Ahojte, dnes vám chceme predstaviť kombinovaný kočík od značky Movo Quick Boho. Na kočíku sa nachádza mnoho zaujímavých detailov ako kožená rúčka a bohovské šitie boho štýle. Textília je nepremokavá. Súčasťou kočíka je luxusná taška s prebalovacou podložkou a malou kozmetickou taštičkou. Vychytávkou je zabudovaná sieťka proti hmyzu. Samozrejmosťou je predĺžiteľná striežka z UV50 a odvetrávanie na vaničke. Vaničku možno jednoducho odobrať pomocou pamäťových adaptérov a vymeniť za športovú časť. Športová časť je polohovateľná do úplného ľahu, výškovo nastaviteľná, samostatne sa polohujú nožičky a súčasťou je veľká rozopínateľná XXL striežka. Nechýba ani bohovské šitie.